No čiže ja vás vítam u prvého natáčania z Havkenu, čo je hra s robotmi. No, to je niečo také, že ste robot a proste je to prestrelka s robotmi, normálne povedané. No čiže, a túto hru budem hrať aj s kamošom, lebo ju má tiež. A kto chce hrať so mňou, no tak len napíšte do komentárov váš nick na Havkene. A kto by nevedel, táto hra je ešte len beta, čiže nie je úplne dorobená, čo ani neviem prečo. Čiže je len beta, čo sa mi celkom nepáči. Že vraj na ňu vyjde veľmi veľký update, čiže som zvedavý.